Čaute, tak po úvodnom zábere, kde som rozkladal oheň, tak tam v pozadí mám ohník. To krásne praská, už som tam vložil zemiaky do pahryby, zároveň si ešte uvarím vajíčka v hrnčeku. Mám ich tu, dám tam vodu, dám to variť. No a čo chcem týmto videom povedať je, no veď zároveň som si spravil prechádzku, niečo si opečím, možno si aj zacvičím. Okolie je také zarastené, všade sa nachádza žihľava, tak som trošku poprhlený, ale v pohode. No a doma mám znova nejaké staršie vybavenie. Ide o hliníkový ješus, hliníkové pitítko, nejaké staré oblečenie do lesa, prípadne ešte niečo nájdem, čomu ja osobne nemám využitie, a chcel by som to niekomu darovať. Už to nebudem robiť spôsobom, ako som to robil predtým, že som to vybavenie nejako zabalil, zakopal a dal súradnice, aby si to niekto našiel. Ale chcel by som to darovať niekomu mladému, kto začína chodiť do prírody, do lesa, ktorého bavia takéto veci. A chce si kúpiť nejaké vybavenie, nemá na to peniažky, alebo proste by ho to potešilo, že mu to niekto len tak dá, tak tomu by som to chcel dať. Prípadne, ak vy viete o niekom, komu by som to mohol posunúť, tak mi napíšte do komentára. Ja sa podľa nejakých kritérií alebo niečoho rozhodnem, komu to dám, hej, alebo to možno nejako prerozdelím, ešte neviem. Jediná podmienka je taká, že to vybavenie budem posielať poštou, hej? A ten dotyčný, ktorému to vlastne odošlem, mi dá svoju adresu a len si zaplatí poštovné, ja nemôžno, to budú nejaké 3-4 ečka, čo nie je podľa mňa také hrozné. A to vybavenie, viem, keď som kupoval, tak stálo niekoľko desiatok eur, hej? Takže bude to ješus, pitítko, nejaké staré oblečenie do lesa, vrám nejaké drobnosti, potom ešte natočím video, čo všetko tam bude. Takže kto by mal o to záujem, napíšte mi komentár pod video, spolu nejako pokecáme a dám tomu nejaký termín, možno týždeň, 2. Na základe toho sa rozhodnem, komu to dám, tak aby to bolo férové pre všetkých. No a ja si idem pomaly sa obstarať obživeň. Tak idem nabrať vodu do hrnčeka a idem dať variť vajíčka. No, v hrnčeku už mám vodu, tak to prikryjem, kým sa mi vajíčka začnú variť. Tak. A ešte tu mám papriku a cibuľku, to si pekne nakrájam a dám si to do zemiačikmi. Krásna fľaška na Algen. Dobre vyzerá, no nie? Takže dneska to je taký pohodový dník v mini lesíku. Všetko už je hotové, vajíčka uvarené, nie sú ešte horúce, tak čakám, kým ochladnú. Paprika nakrájaná, tu mám cibuľku, dal som mu do pahreby na chvíľku a zemiačiky. Ohník už dohorieva.